na majstrovstvá Slovenska mladšieho dorastu pre rok 2014. Myslím, že ste vo finále boli zaslúžene, potvrdili ste to nasadenie, ktoré bolo pred turnajom a som veľmi rád, že ste predvedli krásne výkony a myslím, že to bolo dramatické finále, tak ako sa patrí na majstrovstvá Slovenska. Takže na druhom mieste sa umiestnila Dominika Sujová. Gratulujem ti, Dominika, prajem ti veľa úspechov a ďalších podujatí. Majsterkou Slovenska pre rok 2014 v kategórii mladších dorasteniek Tamara Kupková. Tamarka, gratulujem. Ďakujem. A opravím nasadenie, že si strašne ťažké, ale to je výborné. Gratulujem. Gratulujem, mala ste domáci tlak? Som veľmi rád. Ďakujem. Môžem takto dekorovať, nech sa to dá. Skúmi si. Ďakujem. Ďakujem. Baví tu do toho horného, to není fotoaparáty. To sú zachytávače obrázkov. Takže prvý set bol, my sme sa veľmi ťahali, bol to veľký boj o ten prvý set, tam som to zvládla, v každom game som prehrávala a mala som vždycky, že 2-3, 3-4, potom som to dotiahla. Druhý set som sa veľmi ponáhľala, prvý game bol taký rýchly, 40-0 hneď a game. A potom som sa proste prestala koncentrovať, začala som kaziť ľahké lopty a nešlo to už tak, jak som očakávala. No a ten tretí set, to som sa skoncentrovala, verila som si, na nikoho som sa nepozerala, som sa sústredila a dotiahla som to do konca. Po tom druhom sete, ktorý ti nevyšiel, možno čo si hovorila, ako si sa motivovala, že aby si to vyhrala? Takže poďme až na to, aby som ju porazila. Tak veľmi som chcela, takže tak. A v čom ti možno robila také najväčšie problémy, Dominika, v čom bolo najnepríjemnejšia? Dominika hlavne v tom druhom sete nekazila absolútne ľahké lopty. Veľmi ma rozháňala, čakala, kým spravím ja prvú chybu. A vlastne ona má vynikajúci backhand Dominika, čiže ma vyháňala dosť a ja som sa s tým nervóznila. A to bolo asi to, no. Vlastne na tom druhom sete sa nerozčulovala, stále sa sústredila a ja som stratila koncentráciu. Brala si to tak, že ideš ako favoritka do zápasu, keďže si bola nasadená jednotka? Tak nebrala som to ako favoritka, ale chcela som si dokázať, že na to mám, že keď som to prvá nasadená, že... Takže to bolo asi to. Ako sa ti hralo tu v Trnave v domácom prostredí pre teba? Veľmi dobre, asi prvýkrát sa mi dobre hralo doma, že nerada hrávam doma, lebo to je strašne veľa ľudí, ale teraz ma podporili a som im za to vďačná. Aj si vnímala to povzbudzovanie? Áno, áno. Aký máš ďalší turnajový program ešte? Teraz zajtra odlietam do Tunisu na 2 týždne, potom by som mala ísť keď tak Nemecko, alebo to vypustím a Holandsko, Švajčiarsko, všetko ITF-ky.